Eugen Korda, takže Eugene, slyšíme se? Prosím? Ano, jsme připojeni, Však to Eugene. nemôžem poznať, že sme pripojení, ako to poznám? Čože? Nie, ja vôbec nepočujem, čo ten chuj v Prahe trepe, ani slovo. Nie, ani hovno nepočuť, vôbec nič. Čože? No, ten vaček. Drôt ano, zinzíkov, ten vaček, áno, to si by napchaj mohl do být ryti aj ten s vaček. zinzíkom. U mne vo vačku? No, Eugene, tak teď se konečně slyšíme. Ty koko. No, my tě tady bohužel slyšíme delší Áno, dobu. áno. Eugene, ty se nám hlásíš Áno. v přímém vstupu z Trenčanských Teplic. Co je tam u vás nového? V Trenčanských Tepliciach vo svojej vile dnes spokojne raňajkoval bývalý premiér a predseda HZDS Vladimír Mečiar, keď mu na dvere pancerovou pesťou zabúšilo prepadové komando ministerstva vnútra. Pán premiér ubezpečil všetkých novinárov, že sa vôbec ničoho nebojí a s raňajkami v gatiach ho previezli na výsluch do Blavy. Pre televíziu Nova Eugen kurva do piče zase nič nepočuje. Vypněte ho tam někdo! Vůbec Režie, nič. je tam někdo! Režie!